Ako ťa poznám, to tam dáš. Čaute kamaráti, tak ukážem vám, kde sa práve nachádzame na našom tábore. Chceš to vidieť? Tak poď. Paráda, tak teraz sa nachádzame v stanovom mestečku, ako môžete vidieť. Tuto prebieha práve airsoftový workshop, takže žijeme tu aj akčne, aj oddychujeme. Chcete vidieť, čo je tu ďalej? Tak poďte za mnou. Spíme tu v rôznych stanoch, či už obyčajných, alebo takýchto indiánskych. Poďme ďalej. Tak, tu spia organizátori, tak je to tu naozaj autentické, pretože je tu neporiadok. To nič, odpustíme im. Tu sa nachádzame v našej kaplnke, aby sme mali aj také miesto, kde môžeme trošku rozjímať, spomaliť a zamyslieť sa trošku nad tým, čo sa okolo nás deje. Počas celého dnešného dňa prebiehajú semináre, workshopy, svedectvá a ďalší program, tak nejdeme ich rušiť. Tu máme našu chatu, ktorá nám tvorí zázemie, dáva nám všetko, čo potrebujeme, máme tam organizačné veci, niektorí tam spia, robíme tam jedlo a podobne, ale väčšinu času trávime vonku. A takisto tu veľmi veľa športujeme a hýbeme sa v zdravom tele, zdravý duch.